Nádherný deň vám prajem. Som v korune prekrásnej vrby. Zapadá slnko, za mojim chrbtom je krásny výhľad na veľkú fatru. A som tu s mojou píšťalkou, s mojou flautou. A budeme sa rozprávať o výzvach, energiách na predposledný týždeň v mesiaci máj. Prítomný okamih je tým najsilnejším momentom, bránou ku kozmickému vedomiu, ku všetkému, čo je nám blízke. A ten moment prítomnosti precítiť práve v tejto prírode je tak jednoduché, tak krásne. Ani slová netreba. Takže pripomeňme si, že máj, mesiac lásky. A lásky bezpodmienečnej, lásky, ktorá je prepojená so stavom bytia, so všetkým živým. Podľa numerológie 5 je energiou ľahkosti bytia, slobody, vôle, múdrosti, ktorá je čas vnútra. V tarote veľkňaz, ktorého skôr by som premenovala na šamana, pretože šaman je ten, ktorý pracuje so všetkými živlami, s energiami. Je nad tým, dovolí, aby všetky živly, z ktorých je všetko stvorené, boli súčasťou jeho umenia, jeho múdrosti, jeho práce, ktorou dokáže dostať tie živly do stavu rovnováhy. Každý jeden z nás je šamanom. Každý jeden z nás má v sebe múdrosť. Ako žiť? Vietor je energia slobody. Slobody wow, ktorá vanie a napomáha novej zmene. Je čas, aby sme rozdúchali energiu nášho srdca, našej vôle, našej vášne, nášho nadšenia a odhodlali sa pre kvantový skok. Rozbehli sa, odrazili sa a skočili. Ako a kam? Príliš často sa zaoberáme tým, Bože, povedz mi, čo mám robiť. Bože, povedz mi, ako to mám urobiť? My chceme stále vedieť, čo robiť. A pritom duch nás vedie k tomu, aby sme spoznali, že vesmír tvorí v bytí. Poznávajme a hľadajme odpoveď na to, kto som, čím som, ako sa túžim cítiť. Ohmatajme to všetkými zmyslami, pretože z toho lineárneho myslenia, z toho odkiaľ, kam, koľko, za čo, sa dostávame do stavu, ktorý je tu a teraz, ktorý je bytím, ktorý je jednoduchým bytím. Dovolme si zjednodušiť svoj život. A iba vnímať tú čistotu, jednoduchosť a požehnanie toho, kde sme, toho, ako žijeme. Vnímajme a precíťme tú čistotu, jednoduchosť a prostotu nášho života. To je tá štartovacia dráha k tomu, aby sme sa odrazili k niečomu, čo nie je ďalej, ale čo je vyššie. Asi tým najdôležitejším, čo nás teraz čaká,
je dôverovať vlastnej múdrosti, dôverovať vlastnej pravde, vlastným pocitom, dôverovať tomu, tým informáciám, ktoré sa rodia tu vo vnútri. Pretože práve to tu vo vnútri je napojené na vedomie jednoty. Práve tu je tá brána k Bohu, k Akáša kronike, k Inaté, ku všetkému, čo potrebujeme vedieť. Transformácia, vzostup celej planéty skutočne záleží na tom, že menej budeme príjmať informácie zvonka a viac budeme dôverovať a čerpať z tej múdrosti, ktorá sa rodí tu vo vnútri. Tak. Vietor vanie. A my si berieme inšpiráciu z karát vedomia jednoty 52 kľúčov v procese transformácie pre poslov svetla. Ďakujem Bohu za ten dar byť súčasťou stvorenia týchto karát, namaľovať ich, napísať a uvedomiť si, že ja nie som ten, kto tvorí. Boh je ten, kto tvorí. Som len pritom. Ďakujeme za to. Tak. Á, krásne. Vďačnosť, áno. Bože, ďakujem ti za všetko, čím som prešla. Za všetko, za všetky skúsenosti, za všetky pády, za všetky dary. Ďakujem za každého človeka a každú skúšku. Bože, ďakujem za tento prítomný okamih. Vďačné srdce priťahuje k sebe veľa lásky. Vďačné srdce je magnet na lásku. Vďačnosť je práve tým odrazovým mostíkom k tomu, aby sme dokázali zostúpiť vyššie. Vďačnosť je skutočné uvedomenie si, že v každom okamihu máme všetko, čo potrebujeme. Máme presne toľko, koľko naša duša potrebuje. Naša myseľ dokáže vnímať a koľko naša fyzická rovina, naše telo potrebuje na proces rastu. Vďačnosť. Kvantový skok. Archaniel Uriel. Vďačnosť. Archaniel Jofiel. Kvantový skok. Tak, ako som povedala, vďačnosť je odrazovým mostikom presne k tej zmene, ktorou teraz prechádzame. Je to 5-kový mesiac dvojkového roku. 5 a 2 je 7. Zmena k rozpínaniu vedomia. Zmena k otvoreniu krídel, tá zmena, ktorá sa teraz deje, zmena vo vedomí, kvantový skok, kvantová zmena, to znamená, akúkoľvek pozitívnu zmenu urobíš v akejkoľvek oblasti tvojho života, premietne sa do všetkých ostatných oblastí. Len začni presne tam, kde cítiš, že je to najjednoduchšie, kde cítiš, že ťa to ťahá, kde cítiš nadšenie. Zmeň tú časť tvojho života, kde cítiš, že to ovplyvní všetky ostatné časti. Je to napríklad, že keď začneš behať, a to hovorím stále, pretože je to moja skúsenosť, začala som behať a je to tak obrovská zmena opäť v mojom živote, ktorá sa dotkla všetkých ostatných úrovní a naplnila svetlom, radosťou, šťastím a životnou energiou všetky ostatné časti. Aké jednoduché. Takže nájdi si niečo, čo tebe prinesie
tú obrovskú zmenu. Veľké zmeny začínajú malými krokmi. Toto je kvantový skok vo vedomí, to znamená, týka sa všetkých oblastí. Týka sa celého života, týka sa celej planéty. Je to zmena v kvalite bytia. O ľahkosti. A tak sa pýtajme, čo pre mňa znamená šťastie, ľahkosť, kde sa cítim slobodná, do akej oblasti svojho života túžim vniesť slobodu. A o tom sme už hovorili. Kvantový skok. Si pripravený na kvantový skok vo vedomí. Nič nezostane také, aké predtým. Pusť staré, uvoľni, čo už doslúžilo. Je čas na zmenu. Usmej sa a privítaj s radosťou. Skoč. Často vychádzajú tieto karty. Ďalšia. Oh, wow, vedomie jednoty. Sofia. Prichádza priamo zo stredu nášho bytia. Každý jeden z nás je Sofia. Každý jeden z nás má aspekt vedomia, ktorý dýcha univerzálnym vedomím. Je to energia božského zdroja. Rodí sa v tebe nové vedomie. Vnímaj všade a vo všetkom, v každej bytosti, esenciu jediného zdroja. Je to ako v Avatárovi. Určite ste videli ten film. Je to film, v ktorom je metaforicky premietnutá energia vzostupu. Zhodou okolností tento týždeň, v nedeľu 20. Som dostala povolenie a inšpiráciu od božského zdroja pre seminár, ktorý sa volá Avatár. Je to seminár, ktorý je práve nasmerovaný na uvedomenie si svojho avatára, aspektu svojho vyššieho ja, prepojenie s ním, nadviazanie vedomého spojenia, komunikácie cez symboly, cez kozmický jazyk, prepojenie sa s energiou, cez praktickú navigáciu a množstvo meditácií, ktoré sú práve s týmto spojené. Pretože rodí sa v nás vedomie jednoty. A ešte jedna karta. Seba prijatie. Jaj, keby sme tak vedeli, aký sme vzácni. Keby každá jedna bytosť vedela, že nesieme v sebe esenciu Boha, zdroja, jednoty. Prichádza čas, keď skutočne budeme sa zdraviť zdravím Boha v tebe. Prichádza čas, kedy skutočne budeme vnímať a vidieť v každej bytosti seba. Aké by to bolo, keby už sme to teraz videli? Aké by to bolo, keby si sa takto pozeral do očí svojho najbližšieho? Tej bytosti, ktorá je práve teraz s tebou. A aké by to bolo, keby si v sebe videl Boha? Práve k tomuto dozrievame v tom kvantovom skoku. Láska začína seba prijatím. Uvoľni vnútorný odpor. Plne so všetkým sa príjmi. Poznaj, že Boh ťa nekonečne miluje. A tým dovolíš, aby sa vina, obeť, zlyhanie premenili na láskavý dotyk karmickej lekcie. Si dokonalá bytosť.
A k tomu sebavedomie, Archaniel Chamuel seba prijatie, Archaniel Michael sebavedomie. Nesmierne dôležité, pretože ten prvý krok na tej ceste, v tej bráne do nového vedomia a ten moment, kedy sa pozeráme do očí Boha, metaforicky spoznávame v tých očiach lesk svojich očí, sebavedomie. Rozpomeň sa na to, kto si. Si nekonečne vzácna bytosť, milovaná a ctená celým vesmírom. Si jedinečná a mocná energia najvyššieho zdroja. Chráň si to vedomie seba v sebe, v každom okamihu života. Vďačnosť prebudza kvantový skok do vedomia jednoty. S požehnaním a s prebudením seba prijatia a seba vedomia, kde v sebe vnímam a uvedomujem si krásu Boha, lásku Boha, dokonalosť Boha. A keď dovolím, aby cez seba som vyjadrovala to dielo, ktorým som, aby som dovolila cez seba tvoriť tú najvyššiu predstavu, tú najvyššiu realitu svojho žitia. Zdieľajme tento dar, toto uvedomenie, zdieľajme tie krásne poznania a to rozpínanie vedomia. Zdieľajme tú premenu, ktorá sa teraz deje. Udržme to vedomie, udržme tú myseľ a v tom chaose tej temnoty toho negatívneho a proste tej polarity zostaňme v strede a rozsvieťme svojim vedomím, svojim sebavedomím, svojou múdrosťou, svojou vnútornou pravdou. Rozsvieťme rozsvieťme to, kamkoľvek prídeme. Ďakujem za tento čas s vami. Prajem krásny týždeň, naplnený živým vedomím, krásou prítomnosti, oslavou života, vďačnosťou. A chvíľkovým zastavením sa v rozjímaní o kráse života. Namaste. Idem si zahrať na tej mojej píšťalke.